Ahojte, ja sa volám Mirka, som psychologička, terapeutka čínskej medicíny. Dnes by som vám chcela pripomenúť, že nastáva prechodové obdobie síce na Zemi my máme krásnu jeseň, ale na nebi už je prechod do zimy. To znamená, že my keď sa chceme pripraviť na nasledujúce obdobie, čiže na zimu, tak v čínskej medicíne na to myslíme už teraz a napichujeme si v tento dátum 23.10. 5C7. Je to akupunktúrny bod z dráhy perikardu a tento bod nám slúži ako príprava na zimu. Kto nie je akupunkturista, tak odporúčam v tomto období, nasledujúci týždeň, pravidelne na to myslieť a masírovať si tento bod niekoľkokrát do dňa a podporiť tak svoje telo, aby sa krásne pripravilo na ďalšie nasledujúce obdobie na zimu, aby ste sa vyhli chorobám a všetkým neduhom a toto obdobie, aby ste krásne zvládli. Tak ja už som si tento bod navodla, mám ho. Dneska máme prechodové obdobie na zimu príprava 23.10. Takže napichuje sa bod 5C7. Nachádza sa presne, keď si zoberieme túto rihu, ktorá nám oddeluje dlaň od predlaktia, tak v strede sa nachádza tento bod. Tam máme dráhu perikardu a dve šlachy. Medzi tými dvoma šlachami sa nachádza tá dráha. Vedie vlastne pomedzi tie dve šlachy dráha perikardu a na tej ríhe, ktorá nám oddeluje dlaň od predlaktia, leží tento bod medzi tými šlachami. Tak masírujte si to tam dneska a kto je akupunkturista, tak si môže aj pichnúť ihličku. Stačí aj iba na jednu ruku. Ženy si pichajú pravú a muži ľavú. Pre mňa veľká výhoda, pretože ja som ľavačka, tak ja si viem pekne rýchlo pichať ľavou rukou pravú časť tela, pravú ruku. Veľmi krásne. A nemusím si už potom tú druhu. Stačí aj takto. Ale kľudne oboj strane. Necháme pôsobiť nejakých 20 minút až pol hodinu. Potom ihličku vyťahneme. A to je všetko. Alebo masírujte počas týchto dní pravidelne, denne, niekoľkokrát tento bod. Prípadne ak používate nejaké iné techniky, napríklad červené svetlo stimuluje, alebo nejakú elektroakupunktúru, alebo kvašou môžete takisto vyškrapkávať to miesto. Takže moja starostlivosť o telo na dnesko splnená. Okrem toho, a samozrejme som sa venovala svojmu telu aj inými spôsobmi. Cvičila som tvarovú gymnastiku už. Takisto mám ušné ihličky od dneska aplikované. Pretože aj ušnú akupunktúru považujem za veľmi, veľmi úžasnú metódu a ja si dokonca myslím, že to by sa malo učiť už vlastne na školách v rámci starostlivosti o svoje zdravie, o svoje telo. Každý by to podľa mňa mal ovládať, pretože tá ušná akupunktúra na rozdiel od tej celotelovej je veľmi jednoduchá a dokáže sa to naučiť aj laik, ktorý nemá vyštudovanú čínsku medicínu a práve preto som pripravila aj môj kurz, do ktorého som zahrnula takisto ušnú akupunktúru. A práve preto si myslím, že je veľmi hodnotný. Myslím, že by to mal ovládať každý jeden človek na tomto svete, pretože si tým naozaj vie krásne pomôcť a veľmi veľa zdravotných problémov riešiť a podporiť to zdravie.
len ošetrenie vlastného ucha a naozaj je to, keď sa to človek naučí, tak je to veľmi jednoduché, hoci to samo ošetrenie ucha je zložitejšie na to, aby sme to nejako dokázali urobiť sami sebe, ale ja práve nemám pocit, že by som tým nejako trpela, keďže iba ja sama mám vyštudovanú domácinskú medicínu a nikto z mojej rodiny, ale práve preto, že ja si to ucho viem zdiagnostikovať pomocou ukazovatka, viem, kde hľadať ten bod a ja si ho nájdem, vytvorím si tam takú jamku tým ukazovatkom a potom ukážem chlapovi, tuto mi to napichni, tuto presne, a to zvládne urobiť hocikto, takže nevidím v tomto žiadne minus pri tom samoošetrení, pretože takýmto spôsobom mi zvládne muž napichnúť akýkoľvek bod, ktorý mu ukážem. A samozrejme už druhých ľudí krásne viete potom vy sami ošetrovať vďaka tomu, že je to také jednoduché a to ucho už si krásne viete na druhé prejsť a napichnúť tam tie body. Tak naozaj odporúčam a už budem zverejňovať tie moje kurzy. Odporúčam každému si to pozrieť. Ceny sú za mňa veľmi primerané na tú hodnotu, čo za ne človek dostane, a hlavne sa netreba dívať len na tú finančnú cenu, ale práve pre to, čo sa človek naučí do budúcnosti, pre to svoje zdravie a koľko tým získa pre seba, pre svoju rodinu a ako si dokáže tým naozaj pomôcť. A to ucho, ja ho strašne rada využívam, mám vyštudovanú celotelovú akupunktúru, ale to ucho, ja ho strašne milujem, naozaj. Neviem si predstaviť, že by som si robila len túto celotelovú akupunktúru a nezahrňala by som ten ušný mikrosystém, lebo on je zas úplne iný, úplne inak sa to oslovuje to telo. Vieme, ucho, nervus vagus, tam tento náš najdôležitejší nerv, to je veľmi prepojené, takže vieme veľmi kvalitne oslovovať tú prácu s našim telom cez ucho, cez ušný mikrosystém. A vieme, že tie mikrosystémy sú veľmi vďačné, však poznáme aj mikrosystém brucha, alebo veľmi populárne sú masáže chodidiel, takže tie sú také veľmi využívané širokou verejnosťou a nikto o tom nepochybuje, že to funguje, a to ucho s tými trvalkami a ihličkami a rôznou stimuláciou, tak to je na nezaplatenie. Takže odporúčam vám určite tento kurz. Minimálne budem to mať rozdelené, že aj samostatne ucho, plus k nemu budete tam mať aj pridané, okrem tej ušnej akupunktúry, bylinky naše z pohľadu čínskej medicíny. Účinky z pohľadu čínskej medicíny, aké majú tie naše bylinky vybrané, ktoré som vybrala. Takže to je tiež veľká hodnota k tomu. Takže dá sa to aj takto zakúpiť jednoducho. Kto by naozaj, že nechcel ísť do toho celého kurzu kompletného, ktorý som zostavila, ale naozaj celý ten kurz má hlavu a petu a veľa vám dá. Veľa sa dozviete o čínskej medicíne, o tom fungovaní tých základných orgánov, o tej starostlivosti, o telo, čo mne naozaj. Sú tam také tie moje techniky, ktoré ja milujem, ktoré stále využívam, ktoré mi veľmi pomáhajú a viem, že sú funkčné. Máte tam ukážku aj z tvárovej akupunktúry, meditáciu, rozcvičku tela z hormonálnej jogy, čiže aj prácu s telom. Máte tam domácu lekárničku, tá je úžasná, pretože máte tam množstvo zaujímavých receptov z čínskej medicíny. Aj napríklad ako úspešne si pripravovať naozaj fermentované potraviny, ktoré sú veľmi zdravé a aby vám to nesplesnívalo. Moje osvedčené rady, tipy, postupy, celé video na to a mnoho ďalších, a plus tu máte
tie naše bylinky vybrané z pohľadu čínskej medicíny, popísané aj účinky z pohľadu čínskej medicíny. Takže naozaj veľmi veľa tipov je tu, potom celá táto ušná akupunktúra. Ja som vybrala také tie základné zdravotné problémy a ochorenia z mnohých oblastí. Trávenie, gynekológia, urológia, čo tam ešte mám, pôrod, laktácia, bolesti zubov. Je tam naozaj toho veľa, čo som pre vás vybrala, čo si viete ošetriť cez to uško a pomôcť veľmi efektívne. Vlasy, starostlivosť o vlasy máte v tomto kurze zahrnutú, o orgány, o životný štýl a veľmi veľa zaujímavých techník, ako si zlepšiť zdravie. Celý tento kurz má byť v podstate taký wellness pre nás ženy, ako sa vieme o seba krásne postarať, ako si vieme pomôcť o tom živote, aby sme boli krásne, stále mladé, zdravé a mať z toho svojho života radosť. A ostať stále krásne, mladé. No. Tento kurz si nemusia zakúpiť len ženy, určite tam hodnotu nájde ktokoľvek a hlavne tá ušná akupunktúra je určite pre kohokoľvek, aj pre mužov. Nájdete tam určite odpovede na mnohé otázky. No a kto by ma chcel podporiť, nezabudnite toto video zdieľať, lajkovať, komentovať. Ak ešte nemáte odber zapnutý, tak určite si ho zapnite, aby vám neunikli žiadne moje ďalšie videá ohľadne zdravia. A teším sa niekedy na budúce. Majte sa krásne.